Pred 69 rokmi 2. júla 1947 havarovalo v blízkosti amerického mestečka Roswell v americkom štáte Nové Mexiko UFO. Údajne sa našli trosky vesmírnej lode a mŕtve telá mimozemšťanov. Tí, ktorí milujú konšpiračné teórie alebo záhady, určite vedia, o čom je reč. Svetový deň UFO práve z tohto dôvodu pripadlo na dnešný deň. Mnoho ľudí si pod pojmom UFO predstavuje nejaký lietajúci tanier so sivými či zelenými mužikmi na palube, ale to je vlastne najčastejšia chyba. Čo teda všetko UFO je a čo ním nie je, sa dozviete už o pár minút, ak zostanete naladení na Rádio Slovensko. Dobrý večer, Slovensko. Niekto ich považuje za bláznov, niekto za zberateľov senzácií a iní im bez výhrad veria. Hlásením o pozorovaní UFO je na celom svete obrovské množstvo a Slovensko nevynímajúc. Na túto tému som sa porozprával s predsedkyňou Slovenskej asociácie výskumu paranormálnych javov Gabrielou Slovákovou. Najskôr nám vysvetlí, čo je to UFO. V praxi sa za UFO považuje každý objekt, ktorý nie je možné spočiatku jednoznačne identifikovať. UFO je v dnešnej dobe úplne bežným javom a je ním všetko, čo letí vzduchom a my nevieme vlastne, čo to bolo. Aj napriek tomu, že mnoho objektov ostane neidentifikovaných, ešte to neznamená, že sú vlastne mimozemského pôvodu. Ukazy, ktoré sa zvyknú označovať ako UFO a majú racionálne vysvetlenie, sú napríklad meteorologické balóny, lietadlá, ružice, vesmírny odpad, rôzne atmosférické javy. Ľudia si často milia UFO aj s planetami, jasnými hviezdami. Môže ísť taktiež o meteóry, podsvietené vtáky a v dnešnej dobe aj hodné reflektorov a lázerové efekty. Veľmi často ide ale o skúšky alebo prelety vysoko utajovaných leteckých technológií. Aké percento hlásení sa vám podarí vysvetliť a koľko percent tých hlásení zostáva UFO? Podstatou našej práce je pokúsiť sa vlastne objekt identifikovať. My máme vlastne projekt UFO Klub Slovensko, kde zaznamenávame a vyhodnocujeme pozorovania UFO a tie sa snažíme zvyšovať, informovať vlastne v otázkach UFO. V minulom roku sme celkom obdržali zhruba 183 hlásení o pozorovaní UFO. Podľa našich minuloročných štatistík sme boli schopní identifikovať 68% hlásení, 25% nám z toho nevedeli svedkovia poskytnúť dostatočné množstvo informácií a 7% ostalo v kategórii, ktorú sme jednoducho nedokázali nejako identifikovať. Objavujú sa aj hlásenia o kontaktovaní mimozemšťanmi? Áno, objavujú sa aj takéto hlásenia. Vlastne, ale tu musíme byť trošku opatrní, lebo zväčša sa jedná o jedincov, ktorí buď chcú nejakým spôsobom upútať na seba pozornosť, alebo v tom horšom prípade ide o psychicky narušených jedincov, teda chorých ľudí, aj keď pomenej, ale máme prípady, ktoré sú síce neuveriteľné, ale svedkovia v týchto prípadoch nevykazovali žiadne známky psychických porúch. Vesmír je skutočne obrovský. Existujú nejaké nevyvrátiteľné dôkazy o návšteve mimozemských civilizácií na našej planéte? Aj keď veľa prípadov vlastne tomu nasvedčuje, v skutočnosti nebolo nič podobné preukázané a z môjho pohľadu je každý dôkaz vyvratiteľný. Oficiálne žiadna krajina nepotvrdila túto možnosť, aj keď máme dosť dobre zdokumentované prípady, ako je napríklad Roswell, ktorý je asi najviac diskutovaným prípadom, alebo tiež napríklad prípad Rexa Heslina, kde niektoré fakty proste jednoducho... Rádio Slovensko, téma na dnešný večer. Už v predchádzajúcom UFO vstupe nám predsedkyňa Slovenskej asociácie výskumu paranormálnych javov Gabriela Slováková prezradila, že aj na Slovensku sa objavujú hlásenia o stretnutiach tretieho druhu, to znamená stretnutia ľudí s mimozemšťanmi. Opýtali sme sa jej, či je na mieste strach z niečoho podobného, veď vo filmoch sú v zásade mimozemšťania prezentovaní ako krvilačné príšery. V tomto prípade sa jedná o typickú filmovú deformáciu. Ľuďom je prostredníctvom
prostredníctvom týchto filmov podvedome vnúcovaný názor, že takýto kontakt nemôže dopadnúť jednoducho dobre. Nemusí to byť však pravda. Jednoznačnú odpoveď na vašu otázku vám dnes nikto ale nepovie. Môžeme byť svedkami obidvoch scenárov. Ak je skutočne tak vyspelá civilizácia, ktorá je schopná nás navštevovať, je na 100% pravdepodobnosť, že je duševne i technologicky ďaleko pred nami. To môže byť našou výhodou, ale aj nevýhodou. Na jednej strane sa môžeme od nich veľa naučiť, na druhej strane by sme v prípadnom konflikte určite ťahali za ten kratší koniec. Nemusia byť ale agresívni mimozemšťania, ale tak ako my na Zemi, aj oni dokážu skúmať podradnejšie druhy. V tomto prípade by sme to boli žiaľ asi my. Musíme ale myslieť jednoducho pozitívne. O UFO sme sa porozprávali aj s riaditeľom Krajskej hvezdárne v Žiline a Kysuckej hvezdárne v Kysuckom Novom Meste Jánom Mesiarom. Veď predsa astronómovia by mali najlepšie vedieť, či k nám lietajú mimozemšťania alebo nie. Na úvod som sa pána riaditeľa opýtal, či vôbec vie, že je dnes Svetový deň UFO. Vôbec nie. Nevedel som o tom, že je nejaký taký deň, tých dní svetových vzniká veľmi veľa. Kedysi som sa troška venoval tej problematike UFO, bol som taký mladý a odpojný a priečný človek, ktorý rád teda proti niečomu bojoval a stáva sa. Skôr toho astronóma berú UFO ako takú rozprávku pre určitú skupinu ľudí. Ja osobne som niekoľko UFO už videl, to znamená nejaký objekt na oblohe svietiaci, pohybujúci sa, ktorý som si nevedel vysvetliť, preto som ho zaradil medzi UFO, ale neverím tomu, teda keď ak tomu správne rozumiem, UFO je teda tí mimozemšťania, ktorí k nám lietajú, tak bohužiaľ, chvála Bohu, na to sa ešte neverím. Sme vo vesmíre sami, alebo nie sme vo vesmíre sami? To je najťažšia otázka. Problém je v tom, že dokážeme vysvetliť vznik Slnka z našej Zeme, zatiaľ čo sme nedokázali vysvetliť je vznik života. To je taká veľká záhada, ale vychádzame z predpokladu, že pokiaľ vznikol na jednom mieste vo vesmíre život, tak takou istou pravdepodobnosťou, lebo tie fyzikálne zákony sú všade rovnaké. Pokiaľ sú podmienky vhodné na život, tak si myslím teda, že ten život môže byť, ale prakticky takmer nemožné, aby sme sa, pokiaľ sa nenachádzal život niekde blízko našej Zeme, prakticky nemožné, aby sme sa nejak reálne spojili s nejakou civilizáciou, keby aj existovala. Je to taká zložitá otázka. Rovnakú otázku máme dnes aj pre vás. Sme alebo nie sme vo vesmíre sami? Napíšte nám, zaujíma nás váš názor. Budeme tiež radi. Rádio Slovensko, téma na dnešný večer. Pozorovať nočnú oblohu len tak voľným okom alebo profesionálnymi astronomickými ďalekohľadmi patrí medzi príjemné letné aktivity. Riaditeľ Krajskej hvezdárne v Žiline a Kysuckej hvezdárne v Kysuckom Novom Meste Ján Mesiar vám prezradí, čo všetko sa bude dať toto leto nad našimi hlavami. Je viditeľná mliečna cesta, relatívne celkom dobre, je tam také výrazné skupenie miest, ktoré sa volá letný trojuholník, dá sa pomocou toho pekne orientovať. Pokiaľ máte ďaleko, tak sa dajú pozorovať ďalšie, také špeciálnejšie veci už. Ak ďalekohľad nemáme, tak treba prísť napríklad aj do vašej hvezdárne. Akými ďalekohľadmi môžu návštevníci vašej hvezdárne nahliadnúť do vesmíru? Krajská hvezdárne má dve odborné pracoviska. Jedno pracovisko je pozorovateľná na Malom diele v Žiline a druhé pracovisko je Kysucká hvezdárne v Kysuckom Novom Meste. Tie prístroje máme viaceré. V podstate pomocou našich ďalekohľadov uvidíme to, čo je pre laika aj pre odborníka dôležité. To znamená, vieme ukázať mesiac napríklad, ktorý bude v auguste, v júli veľmi pekne býva v podstate každý mesiac pozorovateľný. Bude viditeľná ešte planéta Saturn na západnom obzore. Budú sa dať pozorovať rôzne zoskupenia hviezd, ako sú hviezdokopy, galaxie a podobné útvary, noviny, mŕtve hviezdy, vznikajúce hviezdy a podobné objekty. Dá sa povedať, ako ďaleko je cez vaše ďalekohľady vidieť? To je ťažko povedať, to závisí od jasnosti toho objektu, a koľko svetla vlastne vydáva. Keď to začneme brať, ten najbližší objekt je samozrejme mesiac, spomenul ten Saturn, to je zo slnečnej sústavy v tomto období asi také najvzdialenejšie teleso, ale samozrejme budeme pozorovať galaxie, to sú objekty, ktoré sú od nás vzdialené desiatky miliónov svetelných rokov, čiže to je obrovská vzdialenosť. Čiže nedá sa povedať presne v kilometroch, závisí to od typu toho objektu, ktorý pozorujeme a to, akú má schopnosť vyžarovať svetlo. Vy ste mi prezradili, že vašu hvezdáreň, kto nenavštívil počas posledných mesiacov, tak možno nespozná pri najbližšej návšteve. V rámci projektu cezhraničnej spolupráce Slovenská republika, Česká republika sa nám podarilo vylepšiť, modernizovať priestory Kysuckej hvezdárne. Máme také 3 moduly, voláme to moduly.
interiér je rozdelený na dve časti. Jedna časť sa volá Geopark, kde máme inštalované horný níz pri hraničného územia Slovenskej Českej republiky. Druhá časť areálu sa volá Cesta planét a v nej sú inštalované modely teliesnečnej sústavy. Na Zemi sa nachádzajú tzv. Analemické hodiny predstavujúce Slnko, ktoré má priemer 4 metre a od tohto priemeru sme potom vlastne prepočítali veľkosť jednotlivých telies. Znamená, keď prídete na letáreň, zistíte, že naša Zem je gulička priemeru 4 cm v porovnaní s tým Slnkom, ktoré má 4 metre. A samozrejme mám troška vynovený aj interiér, kde máme hviezdne nebo, to je taká prednášková sála, kde môžeme návštevníkom ukázať rôzne vzdelávacie programy. Máme inštalovanú výstavu čarov vesmíru. Poďme ešte na záver na tú letnú nočnú oblohu. Ak sa nemýlim, tak najmä pre august sú typické padajúce hviezdy, Perseidy. Hovoríte správny, maximum činnosti tohto meteorického roja je okolo 12. augusta, len máme tohto roku troška smolu v tom, že v tom období je mesiac v plne. To znamená, budeme mať taký veľký svetelný lampáš, ktorý nám bude vlastne rušiť pozorovanie tohto roja, ale odporúčam návštevníkom a dovolenkárom, keď budú niekde ozaj na horách, na chate v tme, aby pozorovali niekedy už od polovičky júla do začiatku augusta, alebo teda do nejakého 10. augusta, keď nebudeme sa proste na oblohe iné roje, lebo tých hviezd, ktorý v tom období padá viac, ako inokedy sú to proste roje. A treba si želať pritom niečo? Funguje to? Samozrejme, že to funguje. Želanie sa predsa stane vtedy, keď si ich želáte. Už len treba počkať na jasnú oblohu a môžete sa presvedčiť na vlastnej koži a ešte predtým na vlastné oči. Možno zažijete niečo, na čo len tak rýchlo nezabudnete. Ak už podobný zážitok máte, podielte sa s ním s nami. Napíšte nám, či veríte na mimozemské civilizácie alebo nie, prípadne či ste na oblohe videli UFO. Na jedného z vás čaká pekná knižka. Svoj názor nám pošlite na adresu slovensko@rozhlas.sk alebo píšte SMS-kou na číslo 7773 v tvare Slovensko, medzera, text. Rádio Slovensko, téma na dnešný večer. Rádio Slovensko, téma na dnešný večer. Celý večer dnes zhliadame ku hviezdám a rozprávame sa o všetkom zaujímavom, čo sa vo vesmíre skrýva, či už sú to hviezdy, planéty alebo iné civilizácie. Nechali sme sa inšpirovať dnešným svetovým dňom UFO. Riaditeľa krajskej hvezdárne v Žiline a Kysuckej hvezdárne v Kysuckom Novom Meste Jána Mesiara a predsedkyne Slovenskej asociácie výskumu paranormálnych javov Gabriely Slovákovej sme sa na záver opýtali, prečo je pre ľudstvo pátranie po živote vo vesmíre také dôležité. Možno, že preto, aby sme sa dokázali inšpirovať, alebo aby sme dokázali svoje problémy, ktoré máme na Zemi, vyriešiť, alebo sa poučiť od iných. Je to v podstate badanie znova. Hľadáme nové veci, hľadáme niečo záhadné, neskutočné a snažíme sa to vysvetliť. Takže toto je jedna z motivácií, a môže ľudí viesť tomu, aby sme hľadali mimozemský život. Zvedavosť je prirodzená ľudská vlastnosť. Otázky ohľadom života a smrti, stvorenia sveta ako takého a existenciu potenciálnych mimozemských životov boli vždy medzi ľuďmi veľmi obľúbené. V podstate na rovnakom princípe fungujú aj všetky náboženstva. Človek proste túži poznať odpovede na niektoré otázky, inak by nebol ani človekom. A prečo je to pre nás také dôležité? Človek dostal do bodu, kedy ho zaujíma aj iný život, či je vo vesmíre ešte aj niečo iný na podobnej alebo vyššej úrovni. Pre človeka je prirodzené skúmať okolia, získavať nové skúsenosti a preto sa zaujímame o to, čo je mimo našu planetu. Nemá ale zmysel hľadať život vo vesmíre, keď nedokážeme žiť v miery na Zemi sami. Jedného z vás dnes odmenujeme knihou. Tu je krátka ukážka z dlhšieho mailu. Všetko, čo súvisí s vesmírom, je neskutočne fascinujúce a ja osobne závidím našim potomkom, asi dosť vzdialeným, keď sa im aspoň čiastočne podarí potvoriť pomyslené dvierka k rozlúšteniu otázky, ako vznikol život a či máme vo vesmíre alebo paralelných vesmíroch nejakých bratrancov. Pekný večer, Jano z Martina. Pozdravujeme na Turiec a ďakujeme za váš názor. Počúvate Rádio Slovensko.